naše všetko sa ti vráti. Viem, že každý niekde má svoj kríž, ťaž už niekto neobráti. Vyplynú rýchlo. Ďakujeme krásne aj Arce Mlin za túto príležitosť, že sme sa tu opäť mohli stretnúť. Je to asi nejaký pol rok, čo sme tu a zase je tu popiči energia na kanál! Poďme ďalej, ja sa presne časovať. Tajný príbeh.
Čo práve
Daniel sa pre pána cymbalu. Máme tu iba takú malú reklamnú pauzu. Máme radi. Má tu niekto kurva na pivo? Áno! Tak ale to bolo slabé. Má tu niekto rád pivo? Áno! To sú správni rockery! Pred chvíľočkou tu bola kapela Jamie the Devil. Dúfam, že ste tu ešte, chlapci. Vidím ťa, ale sedíte mi do očí, svinia. Takže veľmi pekne som poďakoval, že ste prišli sem, chlapci. A takisto chcem poďakovať Tomáškovi, ktorý ma vytiahol tý kokos pred 10 rokmi z nejakej garáže, vlastne do garáže, potom do nejaké rozpadnuté budy, potom na poli a potom všade možné tý kokos a zrazu tu stojíme od 10 rokov úplne krásny, mladý, dotetovaný, ja bez vlasov. A za toto všetko tebe a vám všetkým, čo ste tu, chcem povedať veľké ďakujem. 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 Nájdete ju na našom YouTube kanále už za tak o mesiac.
Salut. Zatiaľ sa ešte tu trošku napijeme, osviežime, dáme si tu nejaké Red Bulliky, nech môžeme jebať celú noc. Teda, jebať bubny, samozrejme. Čo akú vodu? Kamarát, nemáme vodu, my máme iba pivko. No nemám. Není tu žiadna voda. Je tu nejaká voda, prosím vás? Poďme ďalej, blížime sa ku koncu. Chcem vám len jednu povedať. Čokoľvek sa v živote stane, čokoľvek v živote budete nejakým spôsobom riešiť, tak riešte to podľa seba, riešte to podľa svojho srdca, riešte to podľa svojej duše a podľa toho, čo máte tu. A nie podľa toho, čo vám povedia druhý. Všetkých si to neprekričíš, to je naša ďalšia skladba, ale urobíš to dobré podľa seba. To som chcel povedať, to som chcel povedať. Veľmi múdro! Spali
A ja si myslím, že sa tu zabavím ešte niekoľkokrát. Ešte možno, že dneska večer s aktivinko. Ďakujeme krásne, kapela No Control. Toto je naša pesnička posledného typu a volá sa tá prvá. Let's go.
Chcete ešte jednu pesničku? Keda môjdu sli! Ja sa pýtam ešte raz. Chcete ešte jednu kurva pesničku? Áno! Nie! Tak dobre, tak ešte jedno. Chváľa, som sa vykričal, kurva, ešte tu máš. No dobre. Poďme na to. Ďalšia nová pesnička, ktorá sa volá Nikto iný. Keda môjdu sli! Dáme sli? Keda môjdu sli! Dáme sli? Dáme sli! Ty vole, tak mi pomôžete, jasné? Áno! Nemám kudry nejak belaj do piči, ale ja to dám! Tak poďme na to. Tak ale poďte ku nám všetci! Niekedy je ťažké dýchať, zlúbí ten istý duch. Zase sa zúbila pýta, se to mi zvláča hruč. Ukrýme sa pred pravdou, keď môj spálý vied, ale niče mi sa nezne. Niečo sa tak našne bolí, a to svoju tvárnu som súťa. Rádi sa si tiene, we'll be right back.
A ešte všetkých vás poprosíme, poďte sem dopredu, dáme si fotku s vami, také z pódia. Ďakujeme! Poďte ku nám. Robíš nám, prosím ťa.